dobrý večer vám prajem pri sledovaní štvrtej časti z nášho videoseriálu, ktorý máme na YouTube kanáli pod názvom Korona Koučky. Dnes sme sa rozhodli s Veronikou spracovať vám tému komunikácia, ktorú budeme spracovávať aj dnes v utorok a aj vo štvrtok. Touto cestou by som sa vám chcela poďakovať za všetky vaše nápady, pripomienky, ohlasy, lajky, odbery, ktoré zatiaľ máme. Ďakujem vám, veľmi nás inšpirujete a budem sa snažiť všetky vaše pripomienky, ktoré nám píšete do mailu, zapracovať, alebo tie, čo mi telefonujete, a určite ich budeme v ďalších videách komunikovať. Let's go! Prečo deti často nepočúvajú mamu a otca, učiteľa alebo iných, keď im dačo hovoria? No, súvisí to s dvoma základnými komunikačnými problémami, a to je jeden, že na to, aby vás niekto počúval, musíte vzbudiť u neho pozornosť, pretože komunikácia je obojsmerný proces, takže keď tento macko bude niečo hovoriť tomuto druhému mackovi, musí vzbudiť jeho pozornosť, aby on zareagoval. Takže vy, keď vidíte, že deti robia niečo iné, musíte naozaj v prvom rade dávať dôraz na to, aby tú činnosť prestali robiť a začali vás vnímať. Je dokázané, že ľudia nevedia robiť dve kognitívne činnosti súčasne, to znamená, že nevedia dve rozumové činnosti robiť súčasne. Takže nevie napríklad aj čítať a nevie sa s vami rozprávať, alebo nevie písať domácu úlohu a ešte aj bratovi napríklad odpovedať. Takže dôležité skutočne je, aby ste donútili to dieťa v prvom rade zbudiť pozornosť, aby bol obojsmerný komunikačný proces, a v druhom rade potom naozaj sústrediť sa na to, aby to dieťa robilo jednu činnosť a nie dve činnosti súčasne. Prečo deti zúria, keď sa s nimi niekto dlho učí? No, zúria aj moje deti a naozaj deti zúria. Ja som dlho pozorovala, prečo, aj to sú časté otázky teda vás v tých našich komentároch alebo na tom maili. No zúria preto, že máme my takú tendenciu mať tie deti ako keby že do obeda v škole. Hej? To znamená, že dáme im, že aby 3 hodiny v kuse do obeda robili domáce úlohy, ale reálne, keď si to zoberiete, v škole majú 45 minút, prestávka 45 minút, a ďalšia vec, ktorá je v škole, že v tej škole majú aj telesnú, majú aj výtvarnú, majú aj etickú výchovu, tie väčšie deti takisto, a hudobné rôzne výchovy, takže tú výuku tých nosných predmetov majú prerušovanú aj inými predmetmi, kde sa aj zabavia, trošku si oddychnú. Takže toto treba aplikovať momentálne v tomto korona období aj pri domácom učení. To znamená, treba deťom dávať naozaj prestávky a vyplňať ich tak, že buď dajú 15, teraz máš 15 minútovú prestávku, pusti si hudbu, alebo niečo si prečítaj, alebo máš 20 minút, niečo sa pohraj, alebo si poď niečo zjesť, alebo poď na chvíľku vonku, keď nemôže zvonku, poď na balkón, trošku sa pretiahni. Toto je veľmi dôležité, lebo naozaj som zistila, že toto oveľa lepšie zabera, alebo rozložte si to učenie tak, že čo viem, do obeda hodinu a pol s 10-15 minútou prestávkou a po obede zase hodinu a pol. Deti v kuse nedokážu sa koncentrovať 3-4 hodiny a naozaj potom začnú zúriť, alebo začnú plakať, alebo odmietnú spolupracovať, a súvisí to s tým, že sú unavené. Bo koncentrácia je veľmi krehká záležitosť a skutočne vedieť sa koncentrovať není tak jednoduché, a zvlášť pri malých deťoch. Ako motivačne vysvetliť druhému človeku, aby niečo urobil? No, toto je tiež veľmi dôležité vedieť túto zásadu. Dlho sa nad tým rôzni vedci zamýšľali, ako ľuďom vysvetliť, aby teda naozaj niečo robili. A prišlo sa na to, že dokým človek nevie, prečo má niečo robiť, tak veľmi ťažko mu už potom budete hovoriť, čo má robiť a ako má robiť. Takže úplný základ toho, aby človek bol zamotivovaný vôbec niečo robiť, k niečomu sa mať, musíte mu veľmi dobre vysvetliť, prečo má danú činnosť vykonávať, prečo sa má teraz učiť, alebo prečo je dobré, aby šiel von, alebo prečo je dôležité, aby až tak dlho sa nehral na počítačoch a tak ďalej. Takže dôležité základ je povedať prečo, až potom hovorím, ako to budeme robiť a čo konkrétne
urobíme prvé, druhé, tretie. Máme taký skutočne zlozvyk v tom reálnom živote, že hovoríme ľuďom, čo má urobiť, ako má urobiť a zabudneme vysloviť prečo. Toto sú často hádky aj v domácnostiach medzi mužom a ženou, že žena povie, že čo má muž urobiť, alebo ešte mu ho dokonca, ako to má urobiť, toho úplne vytáča, ale zabudne mu na začiatku vysvetliť, prečo to má urobiť. Základ celého toho chápania a tej komunikácie je o tom, ak ten človek sa stotožní s tým, čo mu vravíte, s tým vašim prečo, s tým vašim vysvetlením, vtedy naozaj je ten jeho mozog oveľa náchylnejší robiť tú danú činnosť a potom mu teda môžeme až hovoriť ako a čo. Ja som sa rozhodla, že teda budem si zobriem na mužku online komunikáciu a chcela by som povedať niekoľko postrehov, konkrétne 5, aby som bola úplne presná. Toho, čo som si ja teda všimla, aké aplikácie a ako teraz rôzne môžeme online komunikovať spoločne s okolitým svetom. Takže samozrejme v prvom rade starý dobrý e-mail, ktorý funguje, ktorý určite využívate vy na dennodennej báze, či už pracovne alebo súkromne. Ďalšia vec, ktorá tiež funguje, sú teda Messenger, WhatsApp, Viber. Takisto správy sa dajú posielať napríklad cez Instagram a podobne. Možno ste si to doteraz nepotrebovali alebo neuvedomili, ale napríklad cez tieto aplikácie sa dá robiť aj hovor a takisto aj videohovor. Dokonca dajú sa tam posielať rôzne hlasové správy alebo môžete aj správu diktovať a nemusíte vôbec písať. To som využívala hlavne predtým, keď som potrebovala niečo veľmi vyriešiť a bola som v aute, bola som zanepráznená, nedalo sa mi proste písať, takže viete to využiť aj takýmto spôsobom. Veľký boom teraz zaznamenáva aplikácia Zoom, určite ste sa s ňou stretli teraz, lebo všetci teraz idú cez Zoom, všetky školenia, všetky meetingy pracovné, deti vaše sa stretávate s tým, že musíte ich prihlasovať na Zoom, pretože sa učia. Takže áno, je to teda aplikácia, kde sa vie pripojiť neviem presne koľko ľudí, ale vedete tam pripojiť vy napríklad svoje kamošky aj vo free verzii, kde sa môžete 40 minút rozprávať aj teda ako konferenčný hovor. Takisto aplikácia Skype, kde teda môžete sa zhovárať spoločne aj ako konferenčný hovor, nielen využívať ako nejaký videohovor. A čo je zaujímavé, viete tam vlastne zdieľať aj svoju obrazovku, viete tam púšťať prezentácie a keď teda napríklad chcete ukázať svojej rodine, ako vaše deti nakreslili nejaký obrázok a podobne, viete to tam všetko si práve napríklad aj cez ten Skype nejakým spôsobom využiť a pozdieľať. No, toto sú také tri veci. Potom, čo ma zaujalo, sú to ďalšie aplikácie, s ktorými ja som sa do nedávna vôbec nestretávala a vôbec som ani nevedela, že existujú. Prvou je teda Slack. Je to taká hybridná aplikácia, ktorá teda v sebe spája toho e-mailového klienta, ďalej vlastne taký komunikátor a sociálne siete. Čo je zaujímavé, sú tam napríklad tie informácie rozdelené do takých vlastných skupín a každá skupina má vlastný chat. V tomto chate môžete si zadávať úlohy, robiť rôzne to-do listy a debatiť o tých úlohách. Je to naozaj, využívajú to teda rôzne firmy a spoločnosti a v rámci teda svojho pracovného prostredia a rôzne pracovné týmy. Piatý nejaký postreh je aplikácia Telegram, ktorá je vyvinutá nejakými ruskými teda vývojármi. Má svoj kodovací jazyk. Čiže hovoria, že teda je bezpečná naozaj na zasielanie týchto súborov. Môžete zasielať fotky, videá alebo súbory, napríklad aj zipy. Je to taký tiež hybrid možno nejakých správ plus takého mailového klienta. Celkom zaujímavé, je to hlavne veľmi rýchle a myslím, že až do jednej skupiny viete komunikovať v jednej skupine až so 100 000 ľuďmi, čiže naozaj veľmi zaujímavé. Toto sú také moje postrehy, ja by som teraz rada vedela, ako vy komunikujete s vašimi blízkymi, čo sa týka tohto online sveta, ktoré vy aplikácie využívate, čo by ste možno mne poradili, ako čo najlepšie a najefektívnejšie využiť vlastne tie aplikácie. Ja som veľmi rada za každý váš tip alebo tému, ktorú nám dáte, takže kľudne nám píšte, kľudne nám volajte, my sme veľmi radi za každú vašu reakciu. Isto som zvedavá, ako sa vám podarila reakcia na moju výzvu s hulahopom. Pevne verím, že ste niekto prekonali mojich 51 sekúnd a možno aj tie 2 či 3 otočky, ktoré som tam dala.
A ak áno a máte video, tak to prosím všetko nám pošlite. Ďakujeme a teda tešíme sa na ďalšie video.